orofaciou. No vidíš, nepamätám si. A teraz si ma domotala. Nech sa páči, ospravedlňujem. Ďakujeme ti veľmi pekne za tento úvod do našej témy. Martinka Penksová je našim ďalším hosťom. Vítajte, dobrý deň, Martinka. Dobrý deň. Orofaciálna myofunkčná terapia. O čo ide? Čo to je? Nech sa páči, nám to objasníte. Ide v podstate o neinvazívnu terapiu alebo systém cvičení, ktoré nám pomáhajú posilniť svaly tváre a čelusti. Presnejšie jazyk, líca, pery, prehltacie svaly, žuvacie svaly a čelustné svaly. Aké problémy, alebo možno lepšie sa bude spýtať, aké konkrétne príznaky nám môžu naznačiť, že takúto terapiu potrebujeme? Alebo by sme potrebovali? Asi to, s čím sa najčastejšie stretávam, je ústne dýchanie. To znamená, že keď máme, alebo deti, alebo dospelí, máme tendenciu dýchať ústami, či už počas dňa, alebo v noci, tak pri dýchaní ústami sa automaticky objavuje nesprávna poloha jazyka. Jazyk je položený dole, aj pri zavritých ústach, aj Môžeme pri otvorených si to ústach. Lebo máme tú pomôcku, tak to využíme, super. A teda budeme sa teraz venovať polohe jazyka, tej nesprávnej. Ako to vyzerá? Tá nesprávna poloha jazyka, ale podotýkam, že je to so zavretými ústami, je buď dole, alebo sa nám ten jazyk pohybuje niekde uprostred. Či už samotná špička jazyka, alebo teda tá predná polovica jazyka sa nám udržiava niekde uprostred úst. Pričom tá správna poloha jazyka by mala byť, že je jazyk uložený hore. Vlastne špička jazyka je uložená na začiatku tvrdého podnebia a tá prvá polovica jazyka je usadená hore. Jazyk tam oddychuje a tým nám pekne vytvára podnebie. Takže jeden z tých základných príznakov je to ústne dýchanie. Ďalší môže byť to, že nesprávne prehltanie napríklad. Deti častokrát, teda u detí sa to najviac sledujeme, tak je to také, že napríklad nedokážu prehltať alebo prežúvať so zavretými ústami. Respektíve majú predsunutý jazyček dopredu, ak prehltajú. To znamená, že taký, že hej. Alebo majú takto, ako vidíme na obrázku, pootvorené ústa. Hej, že neustále sú tie ústočka pootvorené, zase poloha jazyka je dole. Čiže to nie je správne a môžeme s tým niečo to robiť? Nie je správne. Tu vidíme teraz asi spánok. Tak, počas spánku by takisto sme mali mať všetci, či už sme deti alebo dospelí, ústa zavreté a dýchať nosom. Niekedy sa podarí aj, aj tak, ako sme videli. Tak, ale častokrát sa to nedieje. A takisto to môžeme napríklad odsledovať na tom, že deti potrebujú strojček. O tom sa veľmi málo rozpráva. Strojček na zuby je v podstate výsledkom toho, že sú nefunkčné orofaciálne svaly alebo sú oslabené. Je nesprávna poloha jazyka ako v prvom rade, teda sa nám nevytvára dostatočne široké podnebie. A keď nám narastú zúbky dospelácké, tak tým pádom sa nemajú kde zmestiť. A vzniká nám buď predkus, alebo teda tie zúbky sa nám vzájom prekrývajú. Tu už vidíme fotografie, kde sú použité, alebo teda chceme tým povedať, že aj také pomôcky sa pri tejto terapii používajú. My tu tých pomôcok máme, budeme sa tomu samozrejme venovať, ale veľmi pekne vám ďakujeme, Martinka, pretože neprišli ste sama, prišla s vami aj krásna mladá dáma, Majka, na ktorej si teda názorne aj ukážeme a vy nám teda nás prevediete, ako vyzerá napríklad aj taká diagnostika, pretože vy to najprv musíte samozrejme diagnostikovať, takže poprosíme Majku, aby prišla k nám a teda medzi nás. A prezrate možno teda na čo všetko sa pýtate, čo všetko zisťujete. Majka, vítajte. Dobrý deň. Nech sa páči, takže na čo všetko sa pýtate a potom môžeme prejsť aj na tú diagnostiku. Ako to vyzerá v praxi? Častokrát sa stáva, aby som neopomenula aj zubných lekárov a čelustných lekárov, že vlastne oni odporúčajú detičky alebo dospelých na tú myofunkčnú terapiu. Z toho dôvodu, že je teda nesprávna poloha jazyka, deti nevedia zavrieť ústa, tým pádom nevedia udržať strojček. Alebo teda je potrebné tam riešiť celkovo tú myofunkčnú terapiu aj s pohľadom na čelusti, svaly na úrovni čelusti. Takže to je jedna vec. A druhá vec je potom to, že napríklad, keď deti majú problémy s rozprávaním, prehltaním a tak, ako sme si povedali, tak potrebujeme urobiť teda to vstupné nejaké vyšetrenie. Začíname napríklad tým, že testujeme jazyk. Takže Majka, kľudne si zober jednu paličku, ukážeme, ako to sú také sa testuje jazyk. Áno. Ale vieme to urobiť napríklad aj s lyžicou doma, že si otočíme lyžicu na opačnú stranu. Čiže my si to vieme doma otestovať. Vieme si to doma otestovať. Počas toho, ako naši teda diváci nás sledujú, tak môžu aj testovať alebo po rozhovore. Nech sa páči. A vlastne vieme si otestovať silu jazyka tým, že si tú paličku oprieme o predné zúbky, trošku zdvihneme hore, aby to pre ten jazyk nebolo jednoduché, takže by to malo byť v kolmej polohe na tvár. Iba tie spodné zuby? Iba oprieme o spodné zuby ano. A snažíme sa jazyk vypláziť vonku čo najviac, tým, že ho nedržíme zubami. Takže Majka, otvor ústa, nedrž ho zubami.
A dýchame nosom pri tom. Ono to znie veľmi a pozeráme sa na to, že je to ľahké, ale v praxi? V praxi je to veľmi ťažké, hlavne pokiaľ sme teda dýchači ústami a máme oslabené myofunkčné svaly, tak ten jazyk bude v takejto lenivej polohe, že je doslovene akoby aký rozliaty a nevieme ho dostať vonku. Alebo sa deje to, že keď sa snaží tá špička dostať vonku, tak sa ten jazyk vracia neustále naspäť. Hej, je taký roztrásený, nevie byť stabilný. Keď je ten jazyk dostatočne silný, tak ho máme, predpokladá sa, a zvyčajne to aj tak je, že ten jazyk je naozaj uložený v tej hornej polohe pri zavretých ústach a je stabilný. Hej, keď je roztrasený? Keď je roztrasený, znamená to, že je oslabený. A častokrát pri takomto jazyku, keď dostane sa vonku, ale je trošku roztrasený, sa deje to, že tá špička jazyka je niekde uprostred, aj tá prvá polovica je niekde uprostred. A treba riešiť. Pokiaľ teda vidíte, že je ten jazyk roztrasený, alebo teda lenivý, tak treba to riešiť. Určite to treba riešiť, lebo v rámci vývinu je to nesmierna pomoc, ak je jazyk uložený hore, nielen z pohľadu čelustí, ale aj z pohľadu uloženia krčnej chrbtice. My sme tam mali jeden obrázok, vlastne predsunu hlavy, kedy deti alebo dospelí, ktorí majú uvoľnené orofaciálne svaly, majú tendenciu si hlavu predsúvať dopredu, aby si otvorili horné dýchacie cesty. Na mikrofón, ktorý máte. Spravedlňujem sa. Horné dýchacie cesty. A častokrát sa stáva, že spávajú so zaklonenou hlavou, že spia a jednoducho potrebujú mať tú hlavu zaklonenú, aby si tie dýchacie cesty otvorili. Takže aj z pohľadu dýchania, uloženie jazyka a správne funkcie myofunkčných svalov veľmi dôležité. Ešte raz vás poprosím, ktoré sú to konkrétne tie myofunkčné svaly? Tie najhlavnejšie, ktoré sa v rámci myofunkčnej terapie posilňujú, tak je, alebo teda dávajú do tej správnej funkcie, presnejšie, lebo niekedy je potrebné aj uvoľniť, tak sú to svaly ako jazyk. Ano. To je najsilnejší sval v našom tele, málo kto z nás o tom vie. Sú to vlastne perový uzáver, teda aby sme boli schopní pery udržať spolu. Potom sú to lícne svaly, sú to svaly na úrovni čelusti a takisto prehltacie svaly, ktoré súvisia vlastne so zadnou časťou jazyka. Vy ste povedali teraz jednu veľmi dôležitú vec, ja tak trošku premostím, pretože toto sa netýka iba detí. Výsun hlavy majú aj dospeláci. Je to teda terapia vhodná aj pre dospelých ľudí? Vie byť nápomocná aj pre dospelákov? Tak, je to terapia vhodná aj pre dospelákov, hlavne teda, keď ide napríklad o chrápanie, ak nočné chrápanie alebo spánkové apnoé. Takisto je to veľmi dobré, pokiaľ sa objavuje tinnitus, lebo ten častokrát súvisí vlastne s našimi čelustnými kostiami alebo kĺbmi, prílišným tlakom, tým, že tie čelustné svaly nie sú dostatočne posilnené. Veľmi časté je to napríklad aj u ľudí, ktorí trpia úzkosťami, pretože hlavne tí ľudia majú tendenciu viac dýchať ústami a častokrát je tá poloha jazyka dole. Takisto sa to môže u dospelých, keď idem teda do tej ešte staršej generácie, seniorskej, častokrát tým, že vlastne ten svalový tónus sa nám oslabuje. Oslabuje sa nám aj na úrovni čelusti. Plus tým, že nám vypadávajú nejaké zuby, tak sa nám úplne inak ukladá sánka a môže byť v tom neskoršom veku problém práve s tým, že máme problém s prehltaním, či už liekov, alebo všeobecne potravy. Môže byť problém s artikuláciou, takže v tomto všetkom nám vie vlastne tá myofunkčná terapia alebo pomocky s ňou súvisiace veľmi pomôcť. Veľmi zaujímavé informácie ste nám poskytli. Môžeme prejsť opäť do praxe? Môžeme. Ako prebieha také vyšetrenie, teda pomôcok je niekoľko. Predstavíme si jednotlivé pomôcky a ako sa využívajú. Tak. Nech sa páči. Máme tu napríklad myofunkčnú pomôcku, ktorá vlastne nám pomáha celkovo zastabilizovať jazyk, teda uloženie jazyka hore, uzatvorenie pier, podporuje nosové dýchanie, lebo tým, že ho musím držať v ústach a mám zavreté ústa, môžem dýchať jedine nosom. Takže sa tam podporuje aj nosové dýchanie a vlastne aj svaly, teda všetky dýchové svaly, ich správna funkčnosť. Majka, môžeš nám ukázať? V prvej fáze s touto pomôckou trénujeme len to, aby sme boli schopní 10 minút udržať tie ústa zavreté. Je to náročné? Je to veľmi náročné. Pokiaľ tie svaly sú oslabené, tak častokrát ešte predtým potrebujeme urobiť nejaké cvičenie, aby vôbec boli schopné. Čiže 10 minút. Ono sa k tomu asi postupne dopracujeme, že to nie je na prvú, že by sme to zvládli. Tak u menších detí začíname s 30 sekundami, plus máme ďalšie cvičenie na to, aby sa vlastne ten úchop, alebo teda ten uzáver perový podporil. A čo sa tam vlastne podporuje? Ako to funguje, že vlastne máme takto pery zatvorené, máme tú pomôcku tam? No, jednak to, aby tie ústa dokázali byť same zavreté, to je najdôležitejšie, ak chceme zmeniť funkčnosť dýchania. A celkovo teda ten tónus tváre, tak je najdôležitejšie to, aby tie ústa dokázali byť zavreté same. A to je problém. Ak sú oslabené, tak častokrát, ako sme aj na fotkách videli, že tie detičky majú neustále potvorené ústa, oslabené svaly. A zároveň
Potom ideme teda do toho, aby sa to dieťa naučilo dýchať nosom. A v tých ďalších fázach uloženie jazyka hore, ona tá pomôcka trošičku aj vedie pre tú správnu polohu jazyka, kde má byť. Je tu taký sosačik a tam teda potrebuje to dieťa položiť ten jazyk, alebo dospelý. A potom ideme do žúvania, samotného prežúvania, tým, že prežúvame s pomôckou, so zavretými ústami a dýchaním nosom. Tým, že prežúvame, tak si masírujeme ďasná, lebo tu sú takéto drobné výčnelky, ktoré nám vlastne pomáhajú s prekrvením ďasien, s takým jemným čistením našich zubov, ale nepoužíva sa to namiesto zubnej kefky. Áno. A zároveň prežúvanie nám vlastne spôsobuje to, že sa tvorí viac slín. Takže spolu s tým začíname trénovať aj správne prehltanie. Bez toho, aby teda sme predsúvali hlavu, aby ten jazyk klesal dole, stále ho držíme v tej správnej polohe. Majka v poriadku? Majka je trénovaná asi však, že... Takže skús prežúvať. Aj keď neviem, či očem mi nám nedáva najavo, že chvíľu pauzy by to chcelo. Kľudne môžeš si vybrať, aké je potrebné. A môžeš to dať do pohára po prípade potom. Chcem ešte k tomu prežúvaniu povedať, že v čom je výborná táto pomôcka. My si málo kedy uvedomujeme, pre Majku to bol taký veľký aha moment, keď sme sa o tom rozprávali, že málo kedy si uvedomujeme, že máme tendenciu prežúvať iba na jednej strane. Častokrát potom, ako nám vytrhnú zuby, alebo máme nejaké problémy, čo sa týka zubov, tak máme tendenciu prejsť iba na jednu stranu. A to je problém. A to je problém pre tie myofunkčné svaly, ako deje sa to celkovo v tele, že ak zaťažujem jednu stranu výraznejšie, tá druhá je slabá a nestíhajú častokrát potom dobehnúť. Pri tých myofunkčných pomôckach alebo pri tej myofunkčnej terapii vlastne sa snažíme docieliť aj to, aby to bolo aspoň pri tom cvičení rovnocenné. A vlastne takýmto spôsobom môžeme vyrovnať čiastočne aj to uloženie čelusti, čo sa veľmi často stáva, ak zaťažujeme iba jednu stranu. Hej? Že niekedy to je krásne vidieť na tých ľuďoch, dospelých či deťoch. Ak je oslabená jedna strana v rámci myofunkčného svalstva, tak sa častokrát stáva, že sa to odrazí aj na držaní tela. Je posunuté rameno nižšie, ucho je jedno nižšie, jedno vyššie, hej? Alebo to vidno na tých čelustiach, takže je to naozaj niečo, čo by sme mali aplikovať v tej každodennosti. Napríklad aj spôsobom tým, že budem prežúvať to jedlo, že si to zvedomím, keď jem a prežúvam jedlo, dovolím si aj niečo tvrdšie zjesť, nie len niečo, čo viem veľmi rýchlo prehltnúť. A práve pracovať s tým, že prežúvam na jednej strane, na druhej strane, dorovnávam to a prehltám so zatvorenými ústami. Ak máme ešte priestor... Môžeme, nech sa páči na záver. Poďme do toho, ukázali sme si, ako otestujeme jazyk, ako otestujeme pery a zároveň si môžeme ukázať, ako otestujeme dýchanie v rámci hravej formy, čo sa týka s deťmi. Majka, môžeš buď bublifúk, alebo pomôcku, môžete bublifúk, ak by ste chceli vyskúšať. Pozrieme sa teraz na túto pomôcku. Takže vždy, ak využívame takéto nejaké pomôcky, vždy vedieme deti k tomu, aby udržali tú hračku perami, nikdy nie zúbkami. A zároveň nádych nosom aplikujeme a výdych tak, aby udržali tú hračku vo vzduchu čo najdlhšie. Tým otvárame vlastne výdych, posúvame aj výdychový objem, aby teda sa nám pľúca postupne posilňovali. A zároveň pri tejto aktivite už posilňujeme aj úchop, perový teda uzáver. S tým, že pri tých deťoch, ak tú hračku dokáže, samozrejme, je tam potrebné nastaviť aj tú záťaž, lebo máme väčšie, menšie loptičky, ťažšie. Je to potrebné si odsledovať aj s ohľadom na vek, aké dieťa potrebuje vlastne akú pomôcku, akú loptičku. Ale snažíme sa ich doviesť k tomu, aby tú loptičku udržali vo vzduchu aspoň na 6 sekúnd. Ak to dieťa nedokáže, vidíme, že teda dýchanie je oslabené. A pokračujeme teda v tom ďalej. Ďakujem vám veľmi pekne v tejto chvíli. Dámy, aj Majke veľmi pekne ďakujeme, že ste si našli čas, prišli ste a teda ukázali ste nám aj názorne. Ten bublifúk si teda s vašim dovolením, Martinka, necháme do toho druhého vstupu. A je tu ešte niekoľko pomôcok. Samozrejme, mám pripravené aj ďalšie otázky. Určite sa budete pýtať aj vy. Nech sa páči. Samozrejme, mailová naša adresa je vám k dispozícii. V tejto chvíli ale pokračujeme ďalej. Martinka Penksová s nami zostáva do konca dnešného dámskeho. Martinka Penksová s nami zostala a objasnila nám, čo je to orofaciálna myofunkčná terapia. Pokračujeme v rozprávaní sa na túto tému alebo o tejto téme. V tom prvom vstupe sme vám, milí priatelia, predstavili aj rôzne pomocky, ktoré sa využívajú pri tejto terapii a spomínali sme, že nápomocný môže byť aj taký obyčajný bublifúk. Ako sa využíva a prečo? A vôbec ako funguje, na akom princípe, v čom vie pomôcť?
Bublifug je taká jemná pomôcka na trénovanie odporového výdychu. Hovorím jemná preto, lebo tá bublina naozaj nevytvára až taký veľký odpor. Ale zároveň vieme pritom krásne trénovať uzáver pier. To znamená, že ak sa snaží to dieťa, alebo vedieme dieťa dospelého k tomu, aby zošpulil tie pery čo najviac, nadýchol sa nosom, takže už aktivujeme intenzívnejšie nosové dýchanie. A presne, už to máte super nacvičené. Snažíme sa robiť čo najväčšiu bublinu. To je dôležité, lebo tam vlastne ide dlhšie, teda máme aj tie pery v tom zovretom tvare, ale zároveň tým, že snažíme sa urobiť dlhý výdych, veľkú bublinu, posunieme už aj samotné dýchanie. Čiže vlastne aj dieťa, keď sa takýmto spôsobom hrá a teda tvorí bubliny, tak posilňuje v podstate. Posilňuje pery, posilňuje dýchanie a zároveň sa upokojuje, lebo vlastne dlhý výdych nám pomáha aktivovať parasympatickú časť nervového systému. Máme tu ešte jednu takú pomôcku, nechcem chytať, pokiaľ by ste si to náhodou dávali do úst, čo asi bude tak. Je to pomôcka, ktorú najčastejšie využívame na podporu vitálnej kapacity pľúc, teda podporu samotného dýchania, ale opäť tým, že je dôležitý uchop perami, tak zároveň tam už aktivujeme aj tie svaly v okolí pier a pomáhame tomu, aby tie ústa zostali uzavreté. Táto pomôcka má takú výhodu, že vlastne sa dá na nej nastaviť rôzny odpor. To znamená, že pre ľudí, ktorí majú výrazne oslabené dýchanie alebo deti, používame nižší odpor a postupne po natrénovaní zvyšujeme odpor a teda tú silu toho výdychu. Čiže to nie je píšťalka, ono to ani nevydáva zvuk, ako som si myslela, a to ide zase len o to zovretie naozaj pier. Čiže to dýchanie nosom je naozaj veľmi dôležité, natrénovať to. Mnohí diváci sa pýtali, Martinka, od akého veku vôbec tieto cvičenia, vôbec myofunkčnú terapiu môže človek absolvovať? V podstate vieme, pri týchto myofunkčných pomôckach vieme začať vo veku 6 mesiacov. Využíva sa to ako náhrada cumlíka na posilnenie teda samotného uzáveru pier a nosového dýchania. Takže od tohto veku. A odporúčam, ak sa to týka detí, začať čo najskôr, pretože keď posilníme správne myofunkčné svaly, tak podporujeme celkový vývin aj zdravie, imunitu detí, takže určite odporúčam začať čo najskôr, ak tam nejaký problém je. Čiže môže pomôcť pri slintaní aj v rámci napríklad cmuľania prstu alebo teda cumlov? Tak, pri slintaní veľmi, lebo tam posilníme vlastne všetky myofunkčné svaly, ktoré súvisia s tým, že dieťatku vlastne tie sliny tečú, súvisí to aj s jazykom, aj so samotnými perami. A zároveň určite pri deťoch, ktoré majú tendenciu si veľmi cmúľať prsty alebo cumlík, lebo cmúľanie ako také ich upokojuje, ale pokiaľ je cmúľanie prstov, cumlíkov, akýchkoľvek hračiek dlhodobé a veľmi časté, tak tam už nastáva to, že sa nám krivia zubky, že sa vytvára horný predkus veľmi často, alebo tzv. Otvorený skus, ktorý vlastne vidíme takým spôsobom, že dieťatko akoby nevie dohryznúť tými prednými zúbkami. Má takú dieru tam medzi tým. Takže v takýchto prípadoch určite odporúčam čo najskôr začať spoluprácu v prvom rade s čelustným ortopédom a v druhom rade zapojiť tam myofunkčnú pomôcku alebo myofunkčnú terapiu na to, aby sa vlastne tá poloha jazyka a funkčnosť svalov podporila. Mňa veľmi prekvapila informácia, že táto myofunkčná terapia vie byť nápomocná, neviem, či len pri deťoch alebo aj dospelých, pri zápale stredného ucha. Opakuje sa to najčastejšie u detí a súvisí to hlavne zase s tým ústnym dýchaním. Pokiaľ dýchame ústami, tak máme vlastne viac uzavreté tie prechody horných dýchacích ciest. A zároveň tým, že nedýchame nosom a nezvlhčujeme nosové sliznice, dostáva sa, alebo teda usádza sa nám tam viacej hlienov, ktoré sa tam držia, lebo zvlhčenie slizníc nám zabezpečuje to, aby hlieny odchádzali a tvorí sa nám o mnoho viacej baktérií. A teda, keď máme dlhodobo upchaté tie horné dýchacie cesty, tak častokrát to prechádza do zápalov ušiek alebo bolesti ušiek. A zase v rámci myofunkčnej terapie vieme pomôcť k tomu, aby sa vlastne dieťa rozdýchalo a aby sme zabránili takýmto stavom. Pacienti, ľudia respektíve, ktorí majú tinnitus, je to veľmi ťažko liečiteľná záležitosť. Táto myofunkčná terapia vie byť nápomocná? Do veľkej miery áno, pokiaľ je tam vlastne aj, pokiaľ je to spojené aj s tým, že majú bolesti čelusti, pokiaľ teda ten čelustný kĺb je príliš dotlačený, opäť je veľmi dobrá spolupráca napríklad teda so zubným lekárom alebo s čelustným ortopédom, aby oni vyhodnotili ten rozsah
a zároveň teda to posilnenie svalov vie veľmi pomôcť pri tom tinnituse. Aj pri chrápaní? Pri chrápaní určite, lebo tam chrápanie je do veľkej miery spojené s nesprávnou polohou jazyka. Ak je jazyk oslabený, je v dolnej polohe, tak v polohe ležmo nám vlastne uzatvára dýchacie cesty. Vy ste mi pošepkali pred týmto vstupom, že je fajn povedať a ideálne letné obdobie na to, aby sme posilňovali jazyk. Áno, áno. Treba využiť všetky nanúky, zmrzliny a čokoľvek nám príde do ruky a musíme olizovať, taniere, misky a čokoľvek. A trénovať pritom jazyk, či už my dospelí alebo deti, spôsobom tým, že čokoľvek olizujem, je veľmi dôležité pozrieť sa na to, aby sme to nelizali spôsobom, že jazyk ostáva visieť a my iba potiahneme tú zmrzlinu, alebo častokrát sa deje to, že deti držia jazyk zubami alebo zakláňajú hlavu. Spôsobom takýmto. Takže my chceme trénovať jazyk, to znamená špička jazyka musí Čiže hore. je tu veľmi dôležitá aj tá domáca terapia. Nie len, že pod dohľadom odborníka vykonávame takúto terapiu, ale každý človek v podstate má potom aj tú domácu terapiu. Tá je tiež veľmi dôležitá v rámci toho posilňovania, aby prišlo rýchlo k zmene. Za aký čas z vašej praxe evidujete, že sa dostavia nejaké prvé viditeľné výsledky? Tie prvé viditeľné výsledky vždy závisia od toho, ako pracujeme doma. Hej, ako často by sa teda malo? Vždy ku každému cvičeniu dostávame presne nejaké odporúčania, ale väčšinou tie cvičenia ako také netrvajú dlhšie ako 10 minút a je fajn, aby sa to trénovalo 2-krát do dňa. S deťmi, alebo teda s rodičmi detí vždy hľadáme tú cestu, že kedy je to najvhodnejšie zapojiť, lebo sú cvičenia, ktoré vieme cestou do školy zapojiť, iné pri umývaní zubov. Ale dôležitá je teda tá pravidelnosť, každodennosť na to, aby sa vlastne jednak mozog, ale samotné svaly naučili tomu dobrozvyku, ako ja zvyknem hovoriť, aby vlastne zmenili ten spôsob fungovania. Čiže 2-krát do dňa? Ak sa to deje v tom nastavení, ktoré si povieme, že 2-krát do dňa tých 5 až 10 minút a pravidelne každý deň, tak zhruba po tých 2 mesiacoch už vidieť prvé výsledky. Čo stojí za to? Čo stojí určite za to. Áno, ale opakujem a teda zopakujeme, že to nie je len terapia pre deti. Samozrejme v tom detskom veku je ideálne začať, ale mnohí ľudia sa možno našli v mnohých príznakoch a problémoch, ktoré sme tu vymenovali. Aj v tom dospelom veku je to stále riešiteľné. Určite. Tam to potom aj dlhšie trvá? Tam je to, ani by som nepovedala, že dlhšie trvá, lebo je to veľmi individuálne. Aj tá dĺžka samotnej terapie je individuálna podľa toho rozsahu nejakého poškodenia alebo oslabenia. Ale vieme oveľa viac zmien urobiť u detí v rámci vývinu ako u toho dospelého. Vieme ale u dospelého uložiť jazyk, posilniť teda tú správnu polohu jazyka, uzavrieť pery, ale už nám zuby nedorastú napríklad do takej dĺžky ako u tých detí. Veľmi zaujímavé rozprávanie sa, veľmi zaujímavé informácie. Pani Penksová, veľmi pekne ďakujeme. Krásne.